Zdravím všetkých. Neviem, či ste zaregistrovali, že dnes začína nová séria. Zaregistrovali ste niekto na sociálnej sieti, ako sa volá nová séria, do ktorej ideme? Volá sa Život Ježíša Krista. Ešte raz, volá sa Život Ježíša Krista. A hneď si povieme, o čom bude táto séria, alebo čo by sme pomocou tejto série, prostredníctvom tejto série, a kam by sme sa chceli dostať. A môžeme si otvoriť slovo, nejaké nosné slovo, na základe ktorej bude táto séria vykladaná. Čiže to sa nachádza v prvom liste Jána, v druhej kapitole. A môžeme si otvoriť od 4. po 6. verš, kde ten 6. boldnutý text je ten nosný. Čiže je napísané, kto hovorí, znám ho, teda Ježiša, znám ho a jeho prikázaní nezachováva, je lhár a v tom niet pravdy. Ale kto zachováva jeho slovo, v tom je po pravde láska Božia dokonaná. Potom poznáme, že sme v ňom. Ten, kto hovorí, že zostáva v ňom, je povinný, ako on chodil, i sám tak chodiť. Ešte raz prečítam ten 6. verš. Ten, kto hovorí, teda človek, ktorý hovorí, že zostáva v ňom, v Ježišovi, je povinný, ako on chodil, ako chodil Ježiš, aj sám tak chodiť. Ten, kto hovorí, že je učeník Ježiša Krista, alebo ten, kto hovorí, že je Božie dieťa, ten, kto hovorí, že Ježíš je jeho pán, ten, kto hovorí, že je kresťan, už akokoľvek by sme to nazvali, z akého uhla pohľadu, pre toho človeka je povinné, aby chodil tak, ako chodil Ježíš. Nie podobne ako Ježíš, ale tak, ako Ježíš. A nie je to, že by mal, bolo by dobre, hodilo by sa, je povinný. Je povinný, ako Ježiš chodil, takisto aj on chodiť. A my pomocou tejto, alebo prostredníctvom tejto série, ktorá bude trvať niekoľko týždňov, možno niekoľko mesiacov, uvidíme, cieľom toho je spoznať, ako žil Ježiš. Vedieť, ako Ježiš reagoval na situácie. Vedieť, ako Ježiš rozmýšľal v jednotlivých situáciách. Aké slova používal. Čo robil, čo kázal, ako uzdravoval, ako vyháňal démonov. A proste to je veľmi široká paleta toho, čo robil Ježiš. Ale keď chceme ostávať v ňom, slovo nám hovorí, že sme povinní, ako on žil, ako on robil, ako on zmýšľal, ako on jednal, presne takisto robiť aj my. Nie podobne, presne tak, ako on. A preto, aby sme to vôbec mohli robiť, aby sme mohli žiť ako Ježiš, reagovať ako Ježiš, jednať s vecami a so situáciami ako Ježiš, my potrebujeme vedieť, ako s nimi jednal. A práve to sa budeme učiť aj prostredníctvom tejto série. Čiže cieľom je spoznať, ako žil Ježiš a napodobniť to, napodobňovať to. Keď si čítame evanjelia, vidíme, ako Ježiš slúžil mnohým ľuďom. A my sme v styku s mnohými ľuďmi, ktorí môžu mať menšie, niektorí väčšie problémy, niektorí môžu mať zdravotné problémy, niektorí môžu mať duševné, duchovné problémy a tak ďalej. A my vo svojej nejakej prostote môžeme, keď sa dostaneme s týmito ľuďmi a prosia nás o pomoc, nejakým spôsobom ich odkázať, poviem to obrazne, chod za kňazom, obetuj dve holubičky a bude ti nejak pomožené. Ale čo keď celé to je úplne inak? Čo keď v danej situácii ty máš byť pre toho človeka ako Ježiš? Ako keby prišiel doslova za Ježišom, keď si ho čítaš v Novom zákone. Ježiš od svojich učeníkov v Novom zákone očakával, že keď prišiel za nimi chorý človek, keď prišiel za nimi človek, ktorý mal demonické problémy, že ho oslobodia. Nie, že ho pošlu za tam, alebo urob takú modlitbu, alebo toto. On čakal, že toho človeka uzdravia, že toho človeka oslobodia. A keď nie, tak jeho reakcia bola, o neveracie pokolenie, dokedy vás ponesiem. Čiže toto bolo Ježišové očakávanie. To, čo robil sám, presne to očakával, že budú robiť aj jeho učeníci.
presne tak, ako to robil. On čakal, že oni to budú robiť takisto. A keď si hovoríme, že sme kresťania, že sme nasledovníci Ježiša, my potrebujeme robiť veci presne tak, ako robil on. Nie podobne, tak, ako robil on. Doba sa síce zmenila, ten obal je možno trošku iný v rôznych veciach, ale jadro ostáva. A preto my nemôžeme reagovať v situáciách, do ktorých sa dostaneme podľa nejakých tradícií, možno dokonca aj náboženských tradícií. My nemôžeme reagovať podľa tradícií, ale potrebujeme reagovať tak, ako reagoval Ježiš. Čo povedal Ježiš farizeom? Že zbavujete slovo Božie moci pre svoje vlastné podanie, pre svoju tradíciu, ktorú tradujete ďalej. To, že niečo robia všetci dookolo, okolo teba nejakým spôsobom, to ešte vôbec neznamená, že to je správne, že tak sa to má robiť. Skúsi predstaviť, že teraz by si bol prenesený do stredovekej cirkvi. Rok 1200. Nemusíš mať, neviem ako dokonale naštudovanú cirkevnú históriu, ale keď aspoň trošku vieš o cirkevnej histórii, tak vieš, že to bola temnota. Stredovek bola temnota aj v cirkvi. A keby si ty bol prenesený tam, teraz, do stredovekej cirkvi, a sa pozrieš na nich, čo robia, odpustky a všetky tie proste naučené veci, Bibliu samozrejme nemali, pretože knih tlač nebola, čo povedal pán farár, tak to bolo sveté, tak to malo byť. A proste to bolo úplne doba temná. A keby si im povedal, však to ste mimo. Jak mimo? Však všetci tak žijú. By ti povedal, však všetci, tak to je, toto je kresťanstvo. A to, že tak všetci globálne žili, znamená, že to bolo správne? No, absolútne nie. Čiže aj to, že celé tvoje okolie nejakým spôsobom funguje, a teraz nemyslím okolie svet, ale okolie možno kresťania, ktorých máš okolo seba, to ešte vôbec neznamená, že tak toto je šablóna. Že takto máš fungovať. Jediná šablóna, na základe ktorej sa môžeš odraziť a robiť veci, je Ježiš. Presne tak, ako to robil on. Čiže tradície a veci zaužívané veľakrát môžu byť, to je železná košela, ktoré sa potrebujeme zbaviť. A potrebujeme vedieť, ako robil veci Ježiš. Ako žil Ježiš, ako rozmýšľal, ako jednal. A takto budeme hovoriť o Ježišovom živote z rôznych uhlov pohľadu, budeme sa pozerať na rôzne oblasti, aby sme to vedeli my nejakým spôsobom dať do praxe a žiť. Ak by sme si celý čas iba niečo rozprávali a vôbec to nemá dopad na náš život, tak sme sa minuli aj my, čo sa tu budeme striedať za mikrofón, a aj ľudia, ktorí to počúvajú. Pretože musí to mať dopad na praktický život. Musí. Dobrá, tá oblasť, ktorou by som sa zaoberal ja dnes, ktorou by som to otvoril, je oblasť pokúšania alebo oblasť pokúšenia, ktorou ide každý jeden z nás. Pokiaľ budeš žiť na tejto zemi, budeš pokúšaný garantovane. Ale sú dve kategórie pokúšaní. Prvá je taká, ktorým sa nevyhneš, aj keby si žil ten najsvätejší život, nevyhneš sa im. A druhá kategória pokúšaní je taká, ktoré si spôsobil sám. Svojou buď hlúposťou, svojou nerozvážnosťou, nezodpovednosťou a zlými rozhodnutiami. Ale každopádne, či cez jednu alebo cez druhú kategórii pokúšení pôjdeš, a išiel cez ňu aj Ježiš. Keď sa pozrieme do listu Židom, do 2. kapitoly, 2.18 je napísané, lebo tým, že sám trpel, keď bol pokúšaný, môže pomáhať pokúšaným. Ježiš bol permanentne, keď žil v ľudskom tele, bol pokúšaný. Ježiš ako syn Boží a zároveň ako človek bol neprestajne pokúšaný. Bol pokúšaný duchmi a bol pokúšaný ľuďmi. Bol neustále pokúšaný. Môžeme sa pozrieť na Židom 4.15, kde je napísané, lebo nemáme veľkňaza, teda Ježiša, ktorý by nemohol súcitiť s našimi slabosťami, ale pokúšaného vo všetkom podobne nám, ale bez hriechu. Tu je napísané, že Ježiš bol pokúšaný presne v tých istých veciach, ako si ty. A teraz si dáš otázku, jak mohol byť v tých istých veciach pokúšaný ako ja. Pred 2000 rokmi
X vecí neexistovalo, X pokušení neexistovalo. Napriek tomu Ježiš bol presne v tom pokúšaný, ako si aj ty. To, že teraz si niečím pokúšaný a má to nejaký moderný obal, to neznamená, že to neexistovalo pred 2000 rokmi, akurát v inom šate, v inom obale. Ale jadro bolo to isté. Teda tie typy pokúšaní, cez ktoré išiel Ježiš, presne išiel cez tie, cez ktoré prechádzaš aj ty, akurát, že dnes tie pokúšania majú iný šat, moderný. Ale prechádzal presne cez to ty, ale v ani jednom jedinom neurobil chybu. V ani jednom sa nepomýlil a v ani jednom nezlyhal. A to robil Ježiš v ľudskom tele, aby poukázal, že človek môže žiť bez hriechu. Že človek nemusí hrešiť. Že človek nemusí žiť v hriechu. Veď preto vyniesol naše hriechy na drevo, aby sme odumreli hriechom, je napísané. A žili spravodlivosti v 1. Petrovej 2.24. A teraz by sme sa pozreli na dve oblasti pokúšania, ktorými prechádzal Ježiš. Tá prvá oblasť, ako som spomínal, že Ježiš bol pokúšaný duchovnými bytostiami a takisto tá druhá bude, že Ježiš bol pokúšaný ľuďmi. Môžeme sa pozrieť na známy príbeh z Ježišovho života, keď Ježiš sa dostal na púšť. Je to zapísané v troch evanjeliách, Matúš, Marek a Lukáš. A my si to môžeme prečítať najprv jeden verš z Matúša zo 4. kapitoly, kde je napísané, že vtedy bol Ježiš, keď ho pokrstil Ján Krstiteľ v Jordáne, vtedy bol Ježiš zavedený hore na púšť od ducha, aby bol pokúšaný od diabla. Je to veľmi zaujímavá konštelácia. Ježiš, kto zaviedol Ježiša na púšť? Satan. Zaviedol ho tam Svätý Duch a za akým účelom? Neviedol ho tam, aby si oddychol od ľudí. Neviedol ho tam do nejakej oázy, aby si tam proste rekreoval. Jeho tam Svätý Duch viedol za jediným účelom, aby bol Ježiš pokúšaný od diabla. Svätý Duch zaviedol Ježiša schválne na miesto, kde vedel, že bude pokúšaný od Satana. Vedel, že bude Ježiš prechádzať cez to pokúšanie a práve preto ho tam priviedol. A to sa môže veľakrát diať v našom živote, že Svätý Duch nás v živote bude viesť na miesta, kde budeme pokúšaní. A vedie nás na miesta, kde budeme zažívať pokúšanie. Vedie nás na miesta, o ktorých veľmi dobre vie, že v nich budeme pokúšaní. To si samozrejme nesmieme zamieňať s tým, že my sami seba pošleme na miesta, kde vieme, že budeme pokúšaní, pretože nám chutí nejaký hriech a chceme proste žiť v hriechu. To sú dve absolútne neporovnateľné veci, ktoré si nemôžeme v žiadnom prípade zamieňať. Že my sa budeme schválne vystavovať miestam. Bývalý alkoholik nemôže chodiť do krčmy na Coca-Colu. Sice to Coca-Cola, ale nemôže chodiť do krčmy bývalý alkoholik, lebo to je otázka času, kedy sa Coca-Cola zmení napálené. Nemôže tam proste chodiť. Nemôže sa vystavovať takému pokušeniu. A ty takisto sa nemôžeš vedome schválne vystavovať do prostredí a do situácií, v ktorých vieš, že si pokúšaný. Ale je niečo úplne iné, keď príde Svätý Duch a ťa vedie na miesto, aby si bol pokúšaný. A nie je to preto, že chce, aby si zlyhal, ale presne naopak chce ťa posilniť. Aby v tomto pokúšení si vyrástol, aby si zosilnil. Samozrejme, Boh nikoho nikdy nepokúša. To máme napísané v Jakubovi. Boh nikdy nikoho nepokúša. Aj keď nás Svätý Duch privede na miesta, kde sme pokúšaní, to neznamená, že nás pokúša Boh. Tu na Ježiša nepokúšal Boh, pretože Boh nepokúša. Pokúšal ho Satan. Keby sme sa na to pozreli z Lukášovho evanjelia zo 4. kapitoly, tak tam je uvedená tá známa fráza, že Ježiš, keď bol pokrstený Svätým Duchom, išiel na púšť plný Svätého Ducha a potom, čo odolal všetkým pokušeniam, vychádza z púšte, v 14. verši je napísané, že odchádza v moci Svätého Ducha. Teda prichádza v plnosti Svätého Ducha,
po prejdení všetkých pokúšení odchádza v moci Svätého Ducha. A tým, že Ježiš nezlyhal v žiadnom v pokúšení, cez ktoré išiel, vidíme tam veľmi jasný súvis, keď človek prejde úspešne cez pokúšenie, je tam veľmi jasný súvis, že potom človek chodí v moci Svätého Ducha. Nie len v plnosti Ducha Svätého, ale v moci Svätého Ducha. No a môžeme sa pozrieť na oblasti, cez ktoré prechádzal Ježiš. Ježiš bol pokúšaný v troch oblastiach. Na púšti teraz myslíme túto konkrétnu situáciu. Ježiš nejedol 40 dní a napokon zlačnil, je napísané v druhom verši. Lukáš 4:2. A diabol mu povedal, ak si syn Boží, povedz tomuto kameňu, aby sa stal chlebom. A Ježiš mu povedal a riekol, je napísané, že človek nebude žiť na samom chlebe, ale na každom slove Božom. Prvá oblasť, cez ktorú, alebo v ktorej bol Ježiš pokúšaný, bolo pokúšanie alebo pokúšanie v oblasti tela. Ježiš 40 dní nejedol, zlačnel a vtedy prichádza Satan. Tu si treba uvedomiť, že duchovný svet nás veľmi dobre pozná. Nie si neznámy v duchovnom svete. Si veľmi dobre prečítaný, sú veľmi dobre prečítané tvoje silné stránky a ešte lepšie tvoje slabé stránky. A diabol nikdy neprichádza, aby ťa pokúšal vo veciach, kde si silný, kde víťazíš. Nikdy. To je strata času. On prichádza a pokúša ťa v tých miestach, kde si, nie že slabý, kde si absolútne najslabší. To robí cieľene. A nie vtedy, keď zažívaš Božú blízkosť. Nie keď ti proste si na koni a ide ti všetko dobre. On počká, kým tu ťa ubijú, tam ti niekto povie niečo proti tebe, tam ťa niekto zraní a keď si zbitý jak pes, vtedy príde za tebou a ide na tú najslabšiu tvoju stránku, na tú najslabšiu. V tom nemôžeš čakať žiadnu férovosť, pretože v tom ani nie je žiadna férovosť. Ale si veľmi dobre prečítaný, si veľmi dobre prečítaný v duchovnom svete a vie sa o tebe, o tvojich dobrých a takisto slabých stránkach. A diabol prichádza vtedy, keď si najslabší. A takisto na Ježiša prišiel, keď vyhľadol po 40 dňoch. Vtedy, keď bol fyzicky, telesne slabý. A hovorí mu, aby premenil tento chlieb. A prvá vec, ktorou ho pokúša, je, ak si syn Boží. Ak si syn Boží, tak to dokáže, ak si syn Boží. Prvá vec, na ktorú mu utočil, je bola Ježišova identita. Ak si syn Boží, no tak to dokáž. Máš na to? No tak to dokáž. Ukáž, že si syn Boží, ukáž. To je taký problém premeniť kameň na chlieb. Ukáž, že si Boží syn. Čiže, ale Ježiš toto veľmi rýchlo odbil, pretože Ježiš nepotreboval nikomu dokazovať, že je syn Boží, lebo vedel, že ním je. Nikomu nepotreboval dokazovať, nikomu. Žiadnemu človeku ani žiadnemu duchu, že je syn Boží. A tieto veci my musíme mať takisto v sebe vysporiadané. Pokiaľ my nemáme vysporiadané tieto veci v sebe, veľmi ľahko sa necháme vyprovokovať, aby sme dokázali seba druhým ľuďom. A budeme ukazovať na seba, dokazovať, tak ja som ten, tak ja áno, naozaj na toto mám, toto viem a musíme sa dokazovať niečo. Veľmi ľahko sa necháme vyprovokovať pokúšaním. Pokiaľ nemáme vysporiadané tieto veci v sebe. Ježiš vedel, že je syn Boží, nepotreboval nikomu dokázať, že je, pretože bol a vedel, že ním je. A Ježiša pokúšal, aby zmenil chlieb, respektíve kameň na chlieb. A môžeme vidieť v každom jednom evanjeliu, že Ježiš nikdy nepoužil Božiu moc na to, aby naplnil svoje potreby. Nikdy. Ježiš Božiu moc stále používal na to, aby poukázal na Boha, a zároveň, aby mohol slúžiť ľuďom, aby slúžil ľudským potrebám. Nikdy nie na to, aby slúžil sebe, aby seba dokázal, aby sebe naplnil nejakú potrebu. Nikdy. Ale Ježiš mu odolal a neskočil mu na túto vec. Čiže Ježiš bol pokúšaný
v oblasti tela. Telo stále si bude žiadať proti duchu. Je to napísané v Galatianom. A duch proti telu. Oni stále budú v rozpore. A ty v tomto potrebuješ byť vytrénovaný. Ak si dopraješ stále všetko, čo potrebuješ, to ťa zničí duchovne. Keď máš 100 000 eur vo vrecku a ideš po meste, toto chcem, toto chcem, toto chcem, môžeš si to dopriať, to ťa zničí. Jak ma to môže zničiť, že tu si kúpim toto jedlo, tam také oblečenie, to zničí ťa to. Pretože keď si dopraješ stále všetko, čo chce tvoja duša, čo chce tvoje telo, to ťa duchovne zničí. A preto si musíme dávať pozor na veci a rozlišovať. Daj si možno takú otázku, či si dopraješ stále všetko, na čo máš chuť. Či je niekedy vôbec v tebe ten rozpor, že toto nie, toto by som nemal. Že všetko, čo ti napadne, všetko si splníš, všetko si povieš, všetko urobíš, čo ti napadne, tak to znamená, že ten kontrast v tebe ako keby ani neprebieha. A potom je otázka, či celý čas nežiješ v podstate v tele. Telesné kresťanstvo, čo v podstate aj nie je kresťanstvo. Či je niekedy v tebe ten vnútorný rozpor, že duch sa bije proti telu a telo proti duchu. Ak si plníš všetko za radom, čo ti napadne, tam je naozaj veľký otáznik, či celý čas nežiješ telesne. Čiže Ježiš bol pokúšaný v oblasti tela. Ďalej potom prichádza Satan a hovorí: a diabol ho vyviedol na vysoký vrch a ukázal mu všetky kráľovstva sveta v okamihu. A diabol mu povedal: tebe dám všetku túto moc a ich slávu, lebo je mne daná, a komu chcem, tomu ju dám. Tak teda, keď sa pokloníš predo mnou, všetko toto bude tvoje. A Ježiš povedal a riekol mu: id za mnou, Satane, lebo je napísané, svojmu pánu Bohu sa budeš kláňať a jemu samému budeš sveto slúžiť. Satan zjavil Ježišovi všetky kráľovstva, všetku slávu tých kráľovstiev a povedal: môžeš to mať. Druhá oblasť, ktorej Ježiš bol pokúšaný po oblasti tela, bolo pokúšanie v oblasti duše. Pretože ľudská duša je tá, ktorá chce uznanie. Tá, ktorá chce vládnuť, chce sa proste nevie nabažiť. Chcem byť prijatý, chcem byť uznaný. Ja chcem toto, ja chcem tamto, ja chcem mať tú slávu. To je ľudská duša, nepremenená Božím slovom. A Satan mu zjavuje tú moc a slávu tých kráľovstiev a ponúka, môžeš ju mať, môžeš byť kráľom sveta. Môže sa stať, len sa pokloň a môžeš byť kráľom sveta. To je to, po čom túži ľudská duša, nepremenená. A toto my potrebujeme takisto sa naučiť rozlišovať. Tie pokušenia duše, ktoré prichádzajú do našej duše, keď my si vyžadujeme byť prijatí, my si vyžadujeme byť niekým, keď prichádza možno veci ako povýšenie v práci. Samozrejme, na samotnom povýšení nie je nič, ale je na tom to, ak by to bolo v rozpore s Božou voľou pre tvoj život. Ak celý čas sa naháňaš po nejakom uznaní, tak je to pokúšanie duše, ktorej zlyhávaš, pretože celý čas ideš za uznaním, aby ty si bol niekým, aby ty si sa stal niekým. Ježišovi ponúkli stať sa pozemským kráľom dokonca. Keď nasytil niekoľko tisícový zástup a videli tí ľudia, aký zázrak urobil Ježiš: staň sa našim kráľom, staň sa našim kráľom, Ježiš. Ale Ježiš nepotreboval byť pozemským kráľom, lebo vedel, že je nebeský kráľ. Ale keby toto nemal v sebe vysporiadané, ako ľahko by bolo na niečo také sadnúť. Stanem sa teraz pozemským kráľom. Na kríž pôjdem až o 20 rokov.
koľko ľudí ovplyvním, koľko učeníkov získam, koľko synagóg sa postaví a takéto argumenty by si mohol dávať. Ale Ježiš vedel, že nemá byť pozemským kráľom a neskočil na toto povýšenie, ktoré mu chceli dať, keď z neho chceli urobiť pozemského kráľa. Pretože vedel, že toto není jeho poslanie. Vedel, že toto není Božia vôľa. A preto toto pokúšanie duše vedel veľmi ľahko odbiť. Utiekol od nich. Utiekol a išiel sa modliť, keď ho pokúšali, aby sa stal pozemským kráľom. A tretia oblasť, ktoré bol Ježiš pokúšaný, bola oblasť jeho ducha, kde je napísané: a zaviedol ho do Jeruzalema a postavil ho na vrch, na krídlo chrámu a povedal mu: ak si syn Boží, hoď sa odtiaľto dolu, lebo však je napísané, že prikáže svojim anielom o tebe, aby ťa ostrihali a že ťa uchopia na ruky, aby snad si sa snad neuderil svoje nohy o kameň. A Ježiš odpovedal a riekol mu: povedané, nebudeš pokúšať Pána svojho Boha, a keď dokončil diabol všetko pokúšanie, odišiel od neho do času. Čo v podstate od neho diabol chcel, že mu povedal, hoď sa len tak svojvoľne, veď však je napísané, že pošle svojich anielov. A určite by poslal po teba anielov, nič by sa ti nestalo, hoď sa len tak. A tu nám bol Ježiš pokúšaný v oblasti svojho ducha, aby povýšil svojho ducha nad Boha. Aby povýšil svojho ducha nad Božiu vôľu, nad Božie zámery v jeho živote. Keď sa pozrieme do príslovia, do 16. kapitoly, do 18. a 19. verša, je tam napísané: pred skrušením chodí pýcha a pred pádom povyšovanie sa ducha. Lepšie byť poníženého ducha s pokornými, ako deliť korisť s pyšnými. Pred skrušením alebo pred zničením chodí pýcha a pred pádom povyšovanie sa ducha. Teda ten pád, ktorý ide po pýche, je povyšovanie sa ducha. Že tvoj duch sa povýši. Vidíme tam jasný kontrast medzi poníženým duchom, v 19. verši, medzi poníženým duchom s pokornými, alebo pyšný a povýšenie sa ducha. Čiže povýšenie nášho ducha, alebo inými slovami pýcha, to je pokúšenie v oblasti tvojho ducha. Či sa povýšiš nad Boží zámer, či sa povýšiš nad Božiu vôľu, či svoj život si chceš žiť po svojom a povýšil si sa nad Boha. Povýšil si sa nad Božie zámery pre tvoj život. Nad Božie povolanie, do ktorého ťa povoláva, si sa povýšil a robíš si to potom vo vlastnej vôli, tak ako ty chceš, ako ty si zaumieniš. A to je povýšenie ľudského ducha nad Boží zámer, nad Boží život. A Ježiš bol v týchto troch oblastiach pokúšaný, a každý jeden z nás garantovane v každej z týchto oblastí je, bol a aj bude pokúšaný až do konca života. Toto pokúšanie, cez ktoré Ježiš išiel, to bolo z kategórie, ktoré Ježiš bol svätý, Ježiš nikdy neurobil nič zlé, žiaden hriech, ale bolo to typ pokúšania, cez ktoré musel prechádzať. A takisto máme my typy pokúšení, ktoré aj keby si nikdy žiaden hriech do konca života už od tohto momentu neurobil, pôjdeš cez niektoré takéto pokúšania. Tak, ako Ježiš musel ísť. Ale takisto existuje kategória pokúšení, cez ktoré vôbec nemusíš prechádzať, ale ideš cez ne kvôli svojej hlúposti a nezodpovednosti. A medzi týmito dvoma vecami potrebujeme rozlišovať. O tej druhej kategórii hovorí Jakub, neboh vás pokúša, ale vaša žiadostivosť. Vaša žiadostivosť. Ak si mŕtvý sám sebe, nemáš tú žiadostivosť. Čiže Ježiš bol pokúšaný a takisto my budeme pokúšaní v oblasti tela, v oblasti duše a v oblasti ducha. A Ján to zhodnotil v prvom liste, 2.16 je napísané: lebo nič z toho, čo je na svete, žiadosť tela, žiadosť očí a chlubná pícha života, nie je z Otca, ale je zo sveta. Žiadosť tela, to je to, čo bol Ježiš pokúšaný v oblasti tela. Žiadosť očí, to je to, čo chce duša, sa nevie nabažiť tej slávy, toho uznania, tej pozornosti ľudí. A chlubná pýcha života. To je tá pýcha života, to je oblasť ducha, kedy my sa povýšime s pýchou nad Božiu vôľu, nad Božie zámery. Čiže cez všetky tieto oblasti prechádzal Ježiš a budeme prechádzať cez ne garantovane takisto aj my, a potrebujeme si zobrať príklad z Ježiša, ako reagoval, keď bol pokúšaný v týchto oblastiach.
Predovšetkým Ježiš vedel, kto je. Vedel, kým je. Vedel, že je Syn Boží. Vedel. Nepotreboval sa mu pokloniť, aby mal moc nad kráľovstvami sveta, lebo vedel, že toto ani nie je Božia vôľa, aby bol kráľom nad svetom. Nepotreboval si premeniť ten chlieb, teda ten kameň na chlieb, aby dokázal, že on je tým Božím synom. On vedel, že ním je. On to nepotreboval nikomu dokázať. Ježiš nikdy nehľadal uznanie od ľudí. Nikdy. Ukáž nám zázrak. Keď si Mesiáš, ukáž z neba teraz zázrak. Nechal ich tak. Nepotreboval dokázať. Si môžete myslieť, čo chcete. Nepotrebujem dokázať. On vedel, že ním je. Vedel, skade prichádza a kam ide. A toto my potrebujeme mať sebe vysporiadané. Skade prichádzaš, kam ideš. A kto si? Ak toto nebudeš mať vysporiadané, stále sa potom budeš točiť a budeš sa potrebovať dokazovať pred druhými. Dokazovať pred druhými ľuďmi a si veľmi náchylný potom na tie pokúšania. Dokáž sám seba. Keď budú pokúšať tvoju dušu, keď bude tvoje telo pokúšané, tvoj duch. Keď prechádzame cez pokúšanie, my si potrebujeme byť vedomí jednej zásadnej veci, teda minimálne dve chcem teraz spomenúť. Jednak, keď naozaj ideš úprimne za Bohom, a teraz nehovorím, že človek je proste 100%, každý z nás máme nejaké svoje zlyhania, možno tu padneme, tam padneme, o tom teraz nehovorím, ale hovorím o tom postoji. Keď máš to v srdci, že úprimne chceš ísť za Bohom, aj v tých slabostiach, ktoré máš, ale chceš ísť úprimne za Bohom, Boh nikdy nedopúšťa na teba pokušenia, ktoré by ťa mohli zvalcovať. Dáva iba také, z ktorých vieš ísť úspešne. Čiže keď ideš úprimne za Bohom, každé pokušenie, ktorému čelíš, je z neho východ. To je prvá vec, ktorú si potrebuješ uvedomiť. A druhá vec, že pokušenie je časovo ohraničené. Keď prichádza pokušenie v ľubovoľnej z tých troch oblastí, ktorú som hovoril, musíš to urobiť. A myslíš si, že keď na to skočíš, takže máš pokoj. No nie je to tak, lebo sa to vráti opäť časom. V ľubovoľnej oblasti, ak si pokúšaný a povieš si, dobre, tentokrát ešte hej, ale na budúce to zvládnem, toto je len znakom, že si až po uši závislý. V čomkoľvek. Ešte tentokrát, hej, ale na budúce určite už budem silnejší, už odolám, už neviem čo, v akékoľvek oblasti. To len hovorí o tom, že už si závislý. Nech je to čokoľvek. Keď prichádza pokušenie, musíš si byť vedomý, že to je len časovo ohraničené. Je to chvíľkové. Chvíľkové. A keď odoláš pokušeniu, nech vyzerá skoro nevinne, alebo super hriešne, nech akokoľvek, keď mu odoláš, na budúce, keď príde, si ďaleko silnejší, ďaleko viac. A zase naopak, keď v tom spadneš, na budúce, keď to príde, oveľa ľahšie spadneš. V Rímanom 6. kapitole, to som asi nedával, je napísané, či neviete, že komu sa vydávate za sluhov cieľom poslušnosti, že ste sluhami toho, koho poslúchate. Buď sluhami hriechu na smrť, buď sluhami poslušnosti na spravodlivosť. To je jedna veľmi jednoduchá otázka, ktorú si môžeš dať. Koho počúvaš? Čo počúvaš? Ak počúvaš tie pokúšania, ktoré prichádzajú do tvojho života a pravidelne im dávaš priestor, si ich sluhami. Si ich sluhom. A teda ich otrokom. Môžeš to nazvať ako chceš, ale si ich otrokom. Dobre, čiže toto bola oblasť, kedy Ježíš bol pokúšaný vyslovene duchom, bol satanom pokúšaný, ako sme to videli, a veľmi ešte rýchlo preletím behom pár minút. Druhú oblasť, keď Ježíš bol pokúšaný ľuďmi, keď bol pokúšaný človekom. Môžeme sa pozrieť na Matúš 22:15. To je ten príbeh, kedy prišli farizejovia za Ježišom a chceli ho lapiť v reči,
či dávať cisárovi, alebo nedávať cisárovi. Nemusíme to celé čítať, verím, že poznáme ten príbeh. Máme dávať cisárovi, alebo nie? Keby povedal, že dávajte, tak obvinili by ho, že proste je vlastizradca. A keby povedali, nedávajte, tak sa idú byť, že cisár je náš panovník a ideš proti rímskej ríši. Akokoľvek by odpovedal, tak ho chceli nachytať. A tam je napísané, že vtedy sa radili, ako by ho lapili v reči. A ako za ním prišli, veľmi múdro. Poslali k nemu svojich učeníkov a povedali, učiteľu, už len ako to začali, farizejovia, oni mali Ježiša za falošného učiteľa, falošného proroka, za niekoho úplne pohrdali ním a tu na veľmi krásne, o učiteľu, rabúni, o učiteľu, vieme, že si pravdivý a že ceste Božej učíš v pravde a nedbáš na nikoho. Akými krásnymi slovami na ňoho išli. Oni ešte raz, oni nechceli od neho vedieť pravdu, oni ho chceli nachytať, tam to máme uvedené. A veľmi pekne na ňoho išli, učiteľ, tak krásne učíš, tak pravdivo, naozaj z teba ide čistá pravda. Ako? A my, keď nemáme vysporiadané, kto sme, že si syn Boží, ako Ježiš, ty sa chceš zapáčiť tým ľuďom. Keby toto nemal vysporiadané, ó, áno, ja som učiteľ v ich očiach. Ó, a pravdu hovorím stále. Už si ho chceli namotať cez takéto pekné reči, aby im skočil na tento lep. Ale Ježiš, jemu bolo absolútne jedno, čo si o ňom ľudia myslia. Absolútne. To, o čo mu išlo, čo si o ňom myslí otec. To bolo to najpodstatnejšie pre ňo. A preto im veľmi na to odhalil túto ich kamufláž a hneď im povedal, dajte mi mincu, koho je to obraz, cisárovi dajte cisárovo, a Bože, dajte Bohu. A tu môžeme vidieť, že oni, falošní, išli ho pochytiť v reči, išli ho pokúšať. Ježiš, rozpoznajúc ich falošnosť, neodbil ich. Zmiznite. Ja som vás udalil, choďte preč. On vo svojej milosti ešte im dal riešenie. To, čo je cisárovo, daj cisárovi, ale to, čo patrí Bohu, daj Bohu. Ježiš, môžeme vidieť veľmi pekne na tomto príklade, ako so svojimi nepriateľmi jednal, ktorí ho išli pokúšať. Videl, že ho idú pokúšať, ale tým, že bol Ježiš, vedel, odkiaľ prichádza, kam ide, vedel, že je syn Boží, neskočil im na toto krásne, pán, učiteľ, ale povedal im ešte dokonca pravdu. Dávajte to, čo patrí Bohu, toto dajte Bohu, to je pre vás potrebné. Mohol ich odbiť, ale dal im dokonca, nasmeroval ich na pravdu. Veľmi rýchlo sa pozrime na Marek 12:18. Kde opäť zbojníci prišli, Sadúcejovia a hovoria, vieme o Sadúcejoch, že oni neverili, že existuje zmrtvých stane. A opäť prišli za ním s krásnym príbehom aj v 19. verši, asi tam nie je. Čiže oni sa ho idú pýtať na zmrtvých stane, o ktorom vedia, že, alebo vedia, o ktorom si myslia, že neexistuje, ale na schvál sa prichádzajú a opäť v 19. verši, učiteľu, Mojžiš nám napísal a tak ďalej. Zas krásne, pekné oslovenie rabúni, učiteľu. Zas ho išli pekne motať. A pýtali sa ho, bola jedna žena a tá sa vydala, zomrel jej muž a potom si zobrala jeho brata, ten zomrel, zobrala si ďalšieho a zomrel. Koho bude po zmrtvých staní? Čo oni vôbec neveria zmrtvých stane, ich to vôbec nezaujímalo, zas ho chceli nachytať. A Ježiš opäť im dáva odpoveď, opäť neskočil im na to ich namotávanie, keď ho išli pokúšať, ale pekne im odpovedá a povedal, že blúdite, lebo nepoznáte Božiu moc ani písmo. Opäť ich mohol odbiť, ale on im dáva riešenie. To, čo potrebuješ poznať, milý Sadúceu, je písmo a Božia moc. Bez toho budeš blúdiť. A ešte jeden posledný príklad si môžeme pozrieť. Matúš 16:1. Alebo až po 4. verš, kde opäť pristúpili farizejovia a sadúcejovia, pokúšajúc, opäť išli pokúšať Ježiša, aby im ukázal znamenie z neba. A on odpovedal a riekol im, keď je večer, hovorívate, bude pekné počasie, lebo sa červene nebo a za rána dnes bude nečas, lebo je červené, zachmúrené nebo. Pokryť si tvárnosť neba znáte posúdiť a znamenie časov nemôžete. Pokolenie zlé a cudzoložné vyhľadáva znamenie, ale mu nebude dané znamenie, iba znamenie proroka Jonáša. A nechajúc ich tam, odišiel. Opäť prichádzajú farizejovia, sadúcejovia, aby pokúšali Ježiša, aby im ukázal znamenie. Tým, že vedel, kto je, nepotreboval im dokazovať. Keby chcel, také znamenia im dajú, že nezaspia 2 mesiace.
Ale nedal im žiadne. Nepotreboval sa dokázať, že on je syn Boží. Nepotreboval. Pretože on to mal v sebe vysporiadané. Vedel, že je syn Boží. Nepotreboval im dokázať. A opäť druhú četu, ktorú chcem ukázať, opäť im dáva riešenie. Poukazuje ich pozornosť. Tá ich pozornosť bola na falošnosť a chceme ťa proste nachytať v reči. A on im hovorí, vieš rozpoznať nebo, keď sa červenie. Rozpoznaj časy. Rozpoznaj časy. Rozpoznaj, že teraz je čas Mesiáša, že tu je Mesiáš. Rozpoznaj to. Mohli opäť odbiť, ale opäť im ukazuje na riešenie, aby sa zamerali na inú vec, na tú, na ktorú boli fokusovaní, na tú falošnosť, aby sa zamerali na rozpoznanie časov, v ktorých sa nachádzajú. A tak by sme mohli pokračovať, ako Ježiš milosrdne jednal. On bol naozaj veľmi milý ku farizejom a ku saduceom, veľmi milý. A dával im stále riešenia, hoci by vôbec nemusel. A tak teda vidíme, že Ježiš prechádzal kontinuálne od začiatku, od svojho narodenia až po smrť, prechádzal cez pokúšania v oblasti tela, v oblasti duše a v oblasti ducha. A potreboval mať vysporiadané tieto veci a my takisto potrebujeme mať vysporiadané v sebe veci, pretože garantovane takisto pôjdeme cez pokúšania a potrebujeme im vedieť odolávať. Presne tak, ako odolával Ježiš. Presne takým istým spôsobom.